sachistán do mesta, pretože potrebujem si ísť fotiť, takže chystám sa, dávam si make-up a tak. Ale prišiel mi SMS Karina, že mi kurier dneska má doniesť balíček, takže čakám na kuriera a pekne prosím je po jednej, takže snáď dôjde do tej druhej, dúfam. Vlog mám postrený už do piatku a potrebujeme sa ešte gumame po zapekáciu misku, lebo chcem robiť špagety s feta sírom. Bámaš? A počkej. A paradajko, takže potom ukážem taký rýchly recept. Rýchly recept. No a idem si teda do make-up, budeme čakať na kuriera, že čo ako. Potom pôjdem fotiť. Tak a toho sa opakujem a stále dookola. Proste to uvidíte všetko, keď sa mi bude chcieť natáčať. Ale snáď aj. No takže takýto je môj dnešný make-up a moje vlasy. Snažila som sa to uhladiť, ale dobre. Moje vlasy proste nedávajú uhladenie a nechce sa mi dávať veľa gelu na vlasy, keďže ja mám vysušené vlasy. Hej, kočik bereme. Keďže mám veľmi vysušené vlasy, tak nechcelo sa mi proste dávať tam kilo gelu a ináč tam sú kabelky, rúbsaky a tak. Pre tie muderky niektoré majú potrebu, neostalo mi písať na Instagrame, že mám bordel a neviem čo, tak tam sú proste rúbsačiky deťom do školy, moje kabelky, tašky na cestovanie a tak. A toto potrebujem vypratať, ale až keď nebere dobre. Toto potrebujem vypratať, ale až keď bude mať vlastný stôl a ten stôl bude mať vlastný prakticky, až keď mi začne zahrabať sranka a stylistka na doma, takže až vtedy si budem môcť dovoliť vlastný stôl. Takže to vtedy musí tam byť bordel. Takže musíte si proste na to teraz zvyknúť. A tí, kto mi napíšete už na Instagram proste, že mám bordel a neviem čo, tak mi poradilo veľa ľudí z YouTube, ale aj na Instagrame, že keď mám proste takýchto ľudí, ktorí sledujú moje vlogy a majú potrebu vypísať to na Instagrame. Áno! Áno! To nič, nechaj ľaľu! Majú potrebu vypísať takéto veci na Instagrame, tak si ich mám bloknúť. Takže od dneska pekne prosím, keď máte potrebu niečo také mi vypísať, tak ani sa o to nesňažte, lebo vám neodpíšem a rovno vás bloknem. Takže... Tu som! Ideme! Ináč bol tu kurier, doniesol mi nový balík, takže teraz už mám kompletne fakt všetky veci na natočenie holu z Bonprexu, sú to 4 balíky z Bonprexu, takže dám to do jedného veľkého holu, keďže ja som chcela z toho holu vytvárať aj outfity z tých vecí, ktoré som si tam objednala a vybrala. Nie je to platená spolupráca, aby ste vedeli, ani žiadna spolupráca. Proste tie veci som si objednala ja, zaplatila som si ich ja. Takže tak, a teda budem pre vás natáčať video, neviem, prebehu tohto týždňa. Ale deti sú zlé, nervózne, ideme teda rýchle ku mojej mame pozapekaciu misku, idem pofotiť a idem si pozrieť nejaké veci, či majú ešte tú sukňu, ktorú som chcela pošiť. Frajer si kráča sám, Amelia je v kočiku, zobrala si motorku, samozrejme aj Oliver si zobral motorku. Takže sa vlečím s kočikom a s dvoma motorkami v rukách. Katastrofa. Ale nič menej, už mám pofotené, teraz ma nevidíte, ale už mám pofotené. Takže už aspoň jednu robotu mám za sebou. A už len potrebujem pofotiť fotky na strajek listke na doma a tak a dopísať tam pár článkov. No a dneska musím písať článok ešte na Discovery Glam. Plus potrebujem pofotiť veci na stránku, takže dneska mám toho dosť. A ideme do Kauflandu, idem pozrieť, či tam nemajú feta sír normálny, lebo sme kúpili bio, nejaký udený, ja neviem čo, jak som obyčajný, takže idem pozrieť. Plus, či tam nemajú čerstvú bazálku, takže smer Kauflandu. Fú, bola som ináč fotiť za športovou halou, vytvorila som taký kontrast medzi modrou a bielou, takže fotky sa mi veľmi páčia a dúfam, že aj vám sa bude páčiť. Áno, ideme aj do baby, takže tak ideme. Sme doma, ja úplne zabudla v poslednom čase natočiť pre vás nejaké reels alebo TikTok video, takže...
Musím bohužiaľ doma natočiť. A natočil som nejaké také, snáď sa vám bude páčiť na tom TikToku. No čas ho uvidíte určite aj na Instagrame, pretože väčšinou videá, ktoré natáčam na TikTok, tak tam aj na Instagram. Takže ho určite tam uvidíte, ale nie preto to hovorím, ale pretože fakt zabudám natáčať videá nejaké na TikTok a väčšinou z TikToku, ako natáčam tie marketingové podľa loga, môžete mi dole napísať napríklad, aj aké chcete outfit, podľa akého loga, aby som mala natočiť nejaký ďalší outfit. Ak neviete, o čom hovoriť, tak choďte na môj TikTok. Odkaz je dole v popise. No a... No a väčšinou také outfity natáčam väčšinou vonku, akože čo som mala na sebe dneska. Alebo... ktorý outfit som bola fotiť, tak väčšinou tie outfity vám dávam, ako robím TikTok videa, Reels. Ale bohužiaľ, dneska som na to úplne zabudla, takže som to musela natáčať doma. A snáď sa vám to bude páčiť, keďže je to fakt z toho domáceho prostredia a nie z toho vonkajšieho, ako vonku by to vyznelo lepšie. Ale presne som na to myslela, že musím si zobrať ešte ten statív aj na mobil. Zabudla som truba. Ináč na Ringlide sa mi polámal statív, ako nie ešte statív, ale tie také tie... sú machinky, do ktorých zapichávate vlastne tie statívy, aby držal mobil a foťak, že to sa mi zlomilo, dva už dokonca. Takže ako, masaker, oni sa z toho teším. Ale idem sa teda presliesť a idem vám ukázať sukne, ktoré som si kúpila a ktoré som si teda vybrala. A čo mi prišlo z Bonprix, vám neukážem, lebo to vám hovorím, to bude až v hole, ktorý možno keď natočím, dneska je utorok, pondelok, netuším. Nevadí. Keď vám natočím tento týždeň hol, tak bude možno v pondelok, v piatok. Bude v piatok. Hol. Konečne z Bontrixu, takže... takže tak. Takže idem sa presliesť a idem... nejdem sa presliesť, idem vám ukázať, aké sukne som si teda vybrala. No, takže. Prvá sukňa je takáto plisovaná, ako som vám hovorila. A hodí sa aj k tomu topu, ako keď na to pozerám. To nevzdáša celkom ani vôbec zle. A k tomu títo pánky. A tá modrá kabelka zo Shein. No to je opasok. Modrá vnútri. Taká plisovaná a snáď ma počujete pre tie deti zvonku. Ináč táto stála 14 eur, bola v akcii, ale zobrala som len túto sukňu, túto, lebo na tamtej písalo 17 aj niečo, takže zobrala som tú, kde písalo akcia. Je k tomu aj opasok a mali aj v oranžovej a tej takej brutálnej, takej tej brutálnej rúžovej farbe, cyklamenovej farbe. Je tu na gumičku, takže opäť, ak máte väčšie brúško, tak hor sa do takýchto sukien. No a idem vám ukázať ešte druhú sukňu. No a toto je druhá sukňa, to je presne taká tá, ako fialovú som si kupovala, ale táto je v takej tej farbe a myslím si, že sa mi to celkom aj hodí k tomu. Že by som to takto nastylovala s týmito topánkami. Ináč mám prudné nohy, lebo tie šľapky, ktoré nosím, tak mega sú akože také no. Proste. Takže takáto sukňa. Ale som tu presne taká tá ako fialová. Len tie fialové kvíty nie sú fialové, ale sú modré. Takže opäť pevný materiál, pekne stojí na gumičku, tuto to je ako pevné a vzadu je gumička, takže opäť super. Taká malá Carrie Bradshaw. Sa som asi stala, mám taký pocit. Alebo Laura Blair, alebo ja neviem presne kto. Ale strašne veľmi obdivujem Lauru.
ešte obliekania. A tak boty, že vzadu premyslili na mňa. A kedy, prečo samozrejme. Takže, takže tak. No, idem sa teda povysliekať, idem si poodkladať sukne. A ideme variť spolu. Ideme variť spolu špagety s feta sírom a paradajkami a bazálkou, ktoré som si našla na koniec kávlani. Už som v kuchyni. Ideme sa teda pustiť do receptu, ale ešte som chcela, že brat mi dal svoje okuliare. Že vraj si nejaký, ja neviem, kto zabudol v Česku, keď bol na brigáde, nejaký Talian alebo niekto. A že on si ich zubil. A teraz som ja uchmatla. Som mu povedala, že beriem ich ja. On povedal, že dobre, že ich aj tak nosím aj na poli, keď som ako v Česku, lebo chodí na brigády na chmel. Do Kolešovic, to, že keď ma sledujú ľudia z Česka, z Kolešovic, tak čaute. A ja som tam bola. A... Áno. Není doma. Teraz som pozrela, oni sú vonku, tak kde. No, a že on zobral, ako ten si tam zabudol. A on bratom ostalo ešte dlhšie teda. No a že nakoniec si brat ich zobral. A ja som zobral brat. Mám nové cupiš, pupiš, okuliare. No a hej, a bola som aj ja ináč v Česku, v Kolešoviciach na chmeli, na brigáde chmelovej. A takže tak. No a ideme teda variť spolu. Prvé čo si zoberiem hrniec a dám si variť špagety. Tak... No od mami som si zoberala teda zabekáciu miso alebo on pekáč. Takže ideme na to. Dáme trochu oleja na spodok. Tak, umieme si malé paradajky, ktoré máte doma. Dám, lebo ja mám dve síry. Že si dáte tam sír proste do prostred tých paradajok. Teraz si vezmeme bazálku. A niekde ju poháčete. Alebo môžete si ju narezať na drobné tieto, alebo natrhať, alebo tak, hej. A návrh si dajte korenie, aké vy uznáte za vhodné. Ja si dávam grilovacie trošku. Trošku linku. A od susedky som dostala, no od kamarátky som dostala toto korenie na bolonské špagety. Takže ja si... No, vyliala si, super. Takže ja si toto tiež tu dám. Mi to stvrdlo, lebo som to používala u nich raz. Stvrdlo, takže tak. Mm.
No a ešte trošku oleje pokvapkáme, len trošičku oleje. Ako má sa dávať olivový olej, hej, ale ja olivový olej bohužiaľ nemám, takže ja si dám on taký, aký mám. Tak. No a dáme si to zapiecť teraz. Podľa toho vy už budete vidieť, či tie paradajky sú upečené alebo nie. Dajte to na 180 stupňov a nechajte to proste robiť. No takže tento recept som videla na Instagrame a na TikToku. A skúšam to aj ja, takže idem robiť. Ináč tam mám už rukolu. Áno. Za chvíľu, tam už mám rukolu, tu už mám bazálku a tam je všade burtli po osiach a po štelách. Musím pripravať to okno znova. Mŕtve štely tam sú. Ale aby ste videli, že bylinky proste máme. Ináč tie bazálka stala euro 29, euro 30, nejak tak v Kauflande, neviem teraz presne. Ale oplatilo sa a verím, že to nebolo prvá bylinka, ktorú som si kúpila, takže určite sa tam vrátim pre nejaké bylinky časom, alebo možno čoskoro, vidíme. Zatiaľ som potrebovala len bazálku, takže preto som teda čerstvú bazálku, aby som mala do tohto receptu čerstvú. Áno, to nevadí, nechaj to. Nie, nie, nič tam. Nie, nie tá mužka. Nie, nie mužka. Anka sa bojí malých much, idem na hanilníku. Takže takto by to malo vyzerať. A teraz si zoberiete vedličko a to zmixujete všetko do kopy. Pozor, pozor, bo mám otvorené. No takto vyzerá finálna verzia špagetiek s fetou, paradajkou a bazálkou. Takže dobrú chuť. Napíšte mi, či vám mám písať ešte dole do komentárov, či vám mám teda napísať do popisku recept. Alebo to stačilo takto, ako som vám hovorila. Alebo mám dať titulky, alebo do nejaké písmo. Tak mi to napíšte, či chcete nejaké také recepty a s čím vlastne. Ako by som písala, hovorila, alebo čo. Je útorok, ja sa potrebujem najesť, teda idem sa najesť. Dneska by sme mali byť doma, uvidíme, ako to bude. Ale máme prísť kuriér, doniesť veci, moje veci z CCC. A Oliver si už nachystal topanky. Čo? Z CCC a Maťo si vraj objednal nejaké ryby, takže musím čakať na kuriéra a snáď dneska dôjde skôršie než včera, že bolo 2 hodín. Ale medzi tým aspoň sa najem a popratam trochu, lebo odkedy Maťo pošiel, tak potrebujem to popratať, tu poukladať tak, lebo to masaker, ja som všetko ukladala, ale furt on narobil bordel aj s deťmi a neriešil to, takže napríklad táto kopka bola pekne poukladaná a už vidím, že to je tak nametaných vecí. No, nepláče už. Dobre, tak nametaň motorku má. Vidím, že už tu je toľko nametaných vecí z jeho toho, že katastrofa normálne. Dajte časopis, sačky, okuliare, proste hlúposti, doslovne hlúposti, takže to potrebujem jedno poukladať. A hore na posteli potrebujem popratať jeho šaty, ktoré tam nechal na posteli, na schvál. Čo? Dobre, ktoré tam nechal a katastrofa normálne. Dospelý chlap, že by si nepoukladal veci po sebe a neopratal. Takže potrebujem to poukladať, popratať. Plus chcem dať zo samkovej posteli plachtu prať, lebo je špinavá. Dala som tam, no, pomaly. Dala som tam bielu plachtu a zase je špinavá, takže toto, Maťo bordel, hej, to narobil on. Tam všetky jeho šaty, jeho trička, jeho hlúposti, akurát jedna moja zimušná bunda, ktorú som si teraz vesila z balkona, alebo som si dal vyprať. A idem si ju teraz zavesiť. Ale inak,
Taký burtl tam narobil, že až a ešte aj tá taška s ponožkami vďaka jeho veciam, ktoré tam nahádzal, tak sa proste vysypala. Takže musím všetko popratať na novo. Idiot. No. Katastrofa. Takže idem na to a budem čakať na kuriera. No. Tak došiel kuriér. Skôrši, než som sa stihla zdohadať. A idem pozrieť, čo toto on tam objednal. Rúza, kde sa zda, čo to tam on objednal za gebuziny doslovne. Majú by tam byť ryby nejaké. Alebo niečo, neviem čo. A zatiaľ to vidím on samé rastlinky. Nejakých asi malých slimákov, alebo čo to je. A tam sú ryby. Fuj. Fuj. Kto sa bude o to starať? Ježiši. Malé kraby. Alebo neviem, čo to je. Tu dostal také kamienky a hlúposti. A tu sú ďalšie. A tu ich daj veľa. Nechaj, Emelia, bo vyleješ. No. Idem. Ježiši, Mário Svata. Katastrofa, nemajú on hlúposti objednáva, ukážem vám naše akvárium. Je na totálku zaplnené a on vždy objednáva si nové ryby, kupuje nové ryby, nové hovadiny, presne mi sa to nepáči, že je to strašne preplnené. Že takto, nechaj rybky! Nechaj to, že takto vyzerá naše akvárium momentálne. Celé preplnené s hlúpostiami a tak, vôbec sa mi to nepáči, takže tak. Už si dávala dneska papať, už nie, takže idem sa posrieť o tom tie ryby. No, že takto vyzerá momentálne akvárium, ale to malé, hej, dala som do malého. Lebo škračok utekal z takého toho väčšieho, a tak som musel prehodiť. Že teraz budeme mať v takom malom, takéto malé krevety. Neviem, prečo mi nechce zamerať na nich. Malé krevetky. Modré, biele, kdejaké. Že takto. Inéž akvárium bolo čistené, hej len. Proste dali sme tam vodu, ako ja som dal vodu odstať, že by no proste, aby krevety sa šupli do odstatej vody. A som robil tento pás, neviem prečo, z vody čistej. Akvárium bolo čuchané. Že takto vyzerajú naše krevety. Sranda celkom. No a teraz vám idem ukázať, čo došlo teda mne z CCCčka. Je to takýto megabalík. A ideme na to. Hovorím, nie je to spolupráca. Ja s ním spoluprácu nemám. Viem, že teraz veľa youtuberiek, nie youtuberiek, ale influenceriek má s ním spoluprácu. A u niektorých dievčat to proste nechápem, pretože ja keď som im písala o spoluprácu, tak mi povedal, že musí mať 5000 odoberateľov, hej. A keď si pozriete na niektoré profily, ktoré majú s nimi spoluprácu, majú tam tých 5000, majú aj 6000, majú jedna má dokonca 3000, ja mám viac, ale proste majú odoberateľov ako keby proste majú tam veľa odoberateľov, hej. Ale zase lajky majú 20, 30, 100 a cez vyše než stovku nemá ani jedna, ktorá má s nimi momentálne spoluprácu. Ani jedna. Nechápem, ako CCC taká firma si mohla dovoliť, ako ponúknuť spoluprácu takým babám, keďže je jasné a zjavné je to, že tí baby si followerov buď nakúpili, alebo sa zúčastnili akcie follow za follow. Čiže vy ste im dali odber a oni vám naspäť. A teda tým dosiahli 5000 odoberateľov a nechápem pomer
followers a like je, a komentáre je úplne niečo iné, si myslím. Keďže aktivita na Instagrame závisí od toho, koľko máte lajkov a komentáre a nie toľko, koľko máte odberateľov. Pretože ako hovorím, veľa dievčat, ktoré majú s nimi spoluprácu, sa zúčastňujú akcie Follow za Follow a viem o tom. A majú s nimi spoluprácu na jeden post, majú lajky 20, 30, 50, hej, čo ja mám niekedy stovku a nemám s nimi spoluprácu. A nemám, a možno je to problém v tom, že nemám tých 5000, ako vyžadovali, ale jedna baba od nás mesta dokonca nemá 5000 odoberateľov a má s nimi spoluprácu. Takže nechápem, ako to CCC urobilo. Keďže ja som im písala už 2 roky dozadu, povedali mi, že dobre, že pokiaľ si do, neviem kedy, budete mať 5000 odoberateľov, čo som nesplnila, tak bude spolupráca. Samozrejme, nezohnala som 5000 odoberateľov, lebo ja nemám peniaze na súťaže a tak a nechcem sa zúčastňovať ani akcie Follow za Follow. Takže nezohnala som tých 5000 odoberateľov, ale baby, ktoré si zrejme zohnali 5000 odoberateľov alebo menej, ale sú v akcii napríklad aj akcia like za like, tak bohužiaľ majú spolupráce. Že tak. Takže idem vám ukázať teda, čo som si ja tam vybrala. A niektoré veci sú mega divoké. Ináč teraz CCCčku je akcia. Nie len v CCC, ale vo veľa obchodoch som si všimla, napríklad aj v takom Deichmane, že kúp si dvoje páry topánok za polovičnú cenu a tretie dostane zdarma. Takže tak, a v CCCčku je nejaký vypredaj 40% zľava alebo niečo také. Hovorím, není to spolupráca, hej, ešte nemám spoluprácu ani s Deichmanom, ani s CCCčkom, takže som si to všetko platila sama. Takže prvé tu máme takúto kabelku, a vám ukážem. Mne sa taká veľká páčila už odkedy som ju videla. A teraz bola v akcii, ako hovorím. Ináč by stala 36 aj niečo, ale teraz bola len za... Nemám faktúru tu. Nemám faktúru, neviem koľko, proste za menej okolo 14-18 eur, tak tak. No a máte k tomu buď reťazku si dáte na kabelku, alebo potom pásik, čo ja radšej preferujem pásik než tieto blúdne reťazky. No a kabelka je značky Jennifer, Jennifer, neviem či sa to tak volá, keď nie, upravte ma. A vyzerá takto. Mne sa páčila hlavne kvôli tým strapcom a kvôli tomu, že je denim. Takže takáto láska. Ona na obrázku vyzerá, že je mega veľká a pritom je to malý pidibatvošte, keď si to tak zoberiete, ale je krásna. Ako super, teším sa z nej. Takáto kabelka a potom topánky, o ktorých mám predstavu, že ich skombinujem s červenou rifľovkou, ale potrebujeme ešte červené kraťasy. Ale to teraz nebudem určite zháňať kvôli tomu. Kraťasy červené. A sú to takéto sandály, ale majú šnúrky. Čiže niečo ako mám biele. Keď ste nevideli moje posty, tak snad keď nezabudnem, tak vám tu hodím niekde fotky. Lebo aj v nedeľu som vám povedala, že vám tu dám fotku, ako vyzerá top, ktorý sa mi páčil na Shein za 11 ečiek, ale zabudla som ho tu dať, takže možno vám ho niekde tu nahodím. Keď nie, tak si pozrite späť o minulotýždňový vlog a určite odkaz je niekde v popise. Takže takto. Na šnúrky plus predu je proste noha, toto. A tieto stáli ako bez zľavy 24,95, ale viem, že boli v zľave za 11 aj niečo, čiže do 12 eur stáli. Takže i také jemné, jemné ružové. Vám to nevidno, takú tú peknú žltú ružové. Myslím na ružovú, lebo našla som nejaké veci na Bonprixe, ružové a fialové a dosť by sa mi hodilo takéto farby do šatníka. Takže tak. Jemne žltá taká pútrovo-pastelová, pútrovo, bože, pastelová žltá, takže...
Že tak idem to, idem si uložiť ich. Aj kabelku idem uložiť. A už prišla slečna a už mi behe moje topánky. Však? Toto? Už ideš nosiť? Aj. Budeš nosiť? Aj. Vytvárame jej zbierku. Nie? Kuk? Kuk? Ideš vypnúť? Kuk? No, popretala som na chodbe komodu. To je taška, ktorú mám brati sestre. Šlajfik od bicykla pre brata. A tu som nechala voľný košik, pretože väčšinou tam mám šultovky a klobúky pre deti, kto je nosia, ale Amelke striedam teraz skôr copiky a sponky a tak. Olko nosí neustále len jednu šultovku, ale prídu chalani, tak zase tam budú plno šultoviek. Plus keď nastane zima, tak každý deň si tam bude dať čiapku, takže budú tam mať čiapky. A okuliare a kľúče, a tu máme blúd kľúčov, pretože chalani majú, kde tu sú odbytu, musím toto držiť, ale chalani tu majú svoje čipy zo školy, šnúrku zo školy, takže Maťo tu má svoje kľúče od domu a tak, a tu sú staré kľúče od starého ešte bytu, ako ono, od maminho starého zamku, takže takto teraz vyzerá, áno. Zatvoriť? No, takže takto vyzerá teraz popratená komoda. A som zvedáva, dokedy to vydrží, keďže prídu chalani a zase to bude určite rozbúrtené. Takže zatiaľ tak. No a idem teraz, ešte neviem, popratať niečo tu na chodbe. Idem tu pozametať, povysávať, poumývať podlahu, poukladať topánky, lebo Maťo tu má dvoje topánky len tak hodené, že katastrofa. Plus Andrea papučka, ktorá do koša mala ísť, ale našla som ju na komode, lebo nemáme trhu, hej, takže ide do koša. A tak, takže idem to popratať. Plus potrebujem toto tam po tamtom tam pískajúcom somarikovi povysávať. Takže idem ešte toto povysávať. No a tam mám veci pre kamošku odložené, ktoré si objednala. Takže, takže tak, takže idem ešte toto tu dopratať. Toto povysať a pomývať a aj tu na zem idem povysať, popratať. Krásnu stredu vám želám. My sme postavali, deti už behajú. To nič, zober do ruky, nič sa nestalo. Nič sa nestalo. No. A... chcel by som ísť dneska fotiť do parku, uvidím, či sa mi bude chcieť. Zatiaľ som si urobila len smoothie z banánu, čia semiačok, ľanových semiačok a dala som si tam trochu horké čokolády, čo som našla. A idem si to vypiť, lebo nemám vôbec chuť na jedenie. Nechce sa mi vôbec, ale vôbec jesť. Takže zase som zbehla na smoothie a snáď ma nebude boliť čalúdok. Uvidíme. Aj keď včera ma bolel a to som smoothie ani nepila, takže uvidíme, no, čo to vlastne bude. A uvidíme, ako to dneska bude. Ale potrebujem natočiť aj video ohľadne vlasov a spreju na vlasy, ktoré som dostala. A chcem ísť fotiť teda aj do parku. Takže uvidím, ako budem všetko stíhať, keďže máme, ja neviem, 10-11 hodín. Netuším. Ja som už teda dlhšie hore, len som nechcela natáčať a hovoriť kvôli deťom. Takže deti mi ešte spali. A tak, takže idem teda vypiť to smoothie, deti papajú už a ja si to idem vypiť a potom uvidíme, na čo budeme robiť. Treba mi šaty aj pozbierať a tak, takže taká typická streda, no, nie že typická, väčšinou sme niekde vonku alebo tak, uvidíme, no, ako to. Ja si mám dať? Hej, mám si dať? Že mám si dať. No, takže uvidíme, ako to bude dneska. Že kde pôjdeme? Pôjdeme vonku? Ale nie teraz, potom. Vypijem toto a pôjdeme a sa oblečiem, nachystáme a pôjdeme.
Že ako to vyzerá, keď nemáte času si holiť nohy? Katastrofa. Kúpila som si vit krém a dávam si ho dosť pravidelne, keď vidím, že už to potrebuje úpravu. Takže čakám, než to zabere. 5 minút musím počkať. A potom si to môžem umyť iba. A dnes ma čaká ešte vysávanie, ak vidím znova. No, nakoniec nejdem dneska fotiť. Ale natočila som video so sprejom na vlasy. Z Revtank, neviem čo. Z Tank mi to poslali. A mám na sebe takú košelu a už myslím, že dneska nafotím fotky aj na stylistku na doma, lebo ten look sa mi mega páči, aj vlasy mám dobré, aj košela je perfektná, takže dneska to asi čorknem na, aj na tú stránku. Košelu musím viacej vyžehliť, lebo nechce sa dať vyžehliť, ako tie rukavy tu dole sú, hej, také vykrčené, kvôli tomu, že tam aj gumičku, ale tak, takže uvidím, no. Takže ideme možno fotiť veci na stránku na stylistka, ale prvé idem olúpať o tekvicu a dňu a postrodiu a dať variť polievku, aspoň z polovičky teda tej cukety. Idem urobiť polievku. Rozoberiem sa sebou. Zatiaľ idem vysliesť košelu a medzi tým ešte musím poskladať aj stojan, aby som mohla fotiť a takto, že dneska je toho dosť. Cuketu mám načistenú a postruhanú. Musela som ísť do obývačky, lebo začal sused vrtať a deti sa boja. Takže musela som ísť do obývačky, ale musím vás tak mať, lebo tu mám hlavnú žlinku. Takže vás musím mať takto a musím byť zohnutá ako vôbec. Ale idem ešte očistiť zemiaky, umyť zemiaky a narezať na kocky, len aby ste vedeli, aké je celkom. Nejaký postup proste pri tejto polievke, ktorú idem ja robiť z cukety. Takže idem ešte zemiaky očistiť a maluješ? Idem teda ku Olkovi a idem zemiaky očistiť, narezať na kocky a ukážem vám potom ďalej čo ako.
Polievka sa mi robí, a zatiaľ sa dusí len cuketa. Len cuketa. A idem teda poskladať vešiak, aby som mohla pofotiť fotky aj na stylistku na doma, keďže sa mi tá košila mega páči, celý tento look sa mi mega páči, tak idem to skúsiť aspoň pár fotiek blisknúť s foťakom, či to vôbec bude dobre na tej stránke, či nie. Ale dúfam, že hej, lebo ten look vyzerá perfektne aj s tou košeľou, to je úžasné. Proste také na vás to srši takou profesionalitou a tak. A mne sa to hrozne páči. Takže idem stavať vešiak. Idete so mnou. Ideme na to. Mám tu pipa, mám tu butler, mám tu všetko, mám tu všetko. Na zemi. Lebo stoličku, čo som natáčala video pre spoluprácu. Mám tam detské topánky na tej strane. Ale mám tam vyhodené aj rifle, ktoré rozmýšľam, buď predám, hoď za euro, za dva. Alebo ich vyhodím do koša, nech si ich zober nejaký. Takže... Musím tu dať aj do pořádku veci, čo aj tak. A zabudla som si nožnice, takže idem si po nožnice. Inak toto je už môj druhý vešiak v sísku, pretože ten predchádzajúci som jeho spadol, lebo sme im hľadali veľa vecí, ale kto sleduje moje vlogy zhruba už od začiatku, tak vie, že som jeho spadol proste z sísku stojan. A preto som si... Preto som potrebovala nový. A na tento bola akcia za 10 eur. Takže takto. Idem to skladať. Asta. Takže mám postavený sušiak, sušiak, bože, vešiak. A nie taký ako tamten, lebo tamten mal tie také zaklapky, že tu, zaklapky proste, ktoré ste si odklapli. Ale tento je, vidím, že toto ide do krva, musím to viac si zabúchať, ale tento je proste na šrubu, takže si to musíte len šrubovať. Idem tam poukladať nejaké veci a skúsim niečo pofotiť. Polievka sa ešte stále varí, zemiaky sú ešte stále tvrdé, takže idem toto tu popratať, vypratať a idem niečo nafotiť. Polievku mám hotovú a nejak takto, mám tu bordel. To vyzerá momentálne, keď idem fotiť, takže idem na to. Tu nevidíš, ja už mám nachystané veci. Takže tak, ideme fotiť. No, mám
pofotené. Prezliekla som 3 outfity. A snad to bude dobre, uvidím, ako to bude vyzerať na stránke, či nebudem musieť ohrezávať nejak fotky alebo niečo, ale snad nie, dúfam, že nie. Takže uvidíme, aj náš pozrel som na svoj šatník, tak to, čo vám chcem poradiť na stránke, sa bude týkať aj mňa, takže budem robiť fotky aj z mojho šatníka a jednej veci, ktorú tam chcem spustiť. Takže sa máte na čo tešiť a o tomto, čo sa týka mojej šatníka, vám budem dávať dokonca aj video. Chcem o tom natočiť video. Takže, takže tak. Idem teda popratať ten bordel, lebo mám na posteli šaty rozmetané. Idem popratať ten bordel a potom vám... potom deťom musím dať jesť. Polievka sa už dorobila. A dať fotky na stylistku na doma. On potrebujem ešte tie fotky upraviť, takže asi tak. Takže dneska celkom dobrý, produktívny deň. Plus som si dohodla novú spoluprácu. Kolu. Plus som si dohodla novú spoluprácu, takže máte sa na čo tešiť, bude aj nová spolupráca. Takže tak. Idem teda pracovať. Pratať. A ešte klobúk si chcem teraz vyžehliť, takže idem sa pokúsiť ten klobúk nejak vyrovnať. Neviem, čo sa zrobila. Idem za ňou. No, takto vyzerá parádna. Hotová polievka. Čítala som práve komentár od Tonky, takže... Takto vyzerá hotová polievka a idem sa ja najesť. A deti už jedia, takže konečne sa môžem najesť. Ideme do obchodu, lebo nemáme chlieb, ani no, máme chlieb otvrtý, takže ideme si na čerstvý chlebík. Včera mi ostala ešte cuketa, tak dneska robím vypraženú cuketu. Máme tu Adamka a my už máme teda aj večer a celý deň som nenatočala, bo robím na stránke a na rôznych veciach, takže som sa venovala radšej tomu, nikde sme neboli, ale zajtra už fakt prisám, idem fotiť, prisám. Aj potrebujem od dnes myškovi potasky, takže... Tak, takže dneska len tak opečená cuketa okorenená v obale. Krásne, dobré ráno. Naša Anka má oko opuchnuté. Neviem, či je tam nafúkalo, alebo čo sa vlastne stalo. Budeme to dneska čistiť s Harmančekom a mám aj také kvapky do očí, ktoré sú na preplach očí. Tak uvidíme, no, že či to pomôže. Áno, príde. Tak uvidíme, či to pomôže a... Ahoj, ukážečko. Tak. No, aj mákačko. No. A uvidíme, či to pomôže a keď nie, tak pondelok smer doktorka. Alebo možno zajtra sme v pohotovosť, keď sa to nezlepší. No chodilo to ísť. Tak, tak. A tak, dneska budeme doma. Boli očku. Nechcem behať s ňou s takým očkom po vonku, aby to ešte viac tam nenafúkalo a tak. Že budeme dneska doma. Ale keďže budeme doma, tak si môžem konečne začať robiť obraz. Aby som si ho konečne potom mohla dať navrtať. A tak. Tak, môj zúbko mi pomôže. Pomôžeš mi? Hej. Áno. Hej. So všetkým. Tvoje starší dielne očka. Nechaj to. Mami. Čo mi očko? Bolí ťa očko? Ej. Kde, ktoré? Môj, ty moja láska. S kým si ty v noci spinkala? Pa. S mamkou si spinkala?
Hej. Pojďte, skoro sme zaspali však. Ale pojďte, ale máme dačo po 8 a už sme hore. Nie? Však. Však. Moje krabačku mám. Moje krabačku mám. Nie spadni ty, šidielko môj. No, deťom som zapla rozprávku a ja sa idem pokúsiť nejak urobiť obraz. Idem to prvé natiahnuť. Idem to prvé rozbaliť obraz. Vybrať ten obraz, ktorý je vo vnútri. A potom celý výkres tam namerať. A Melka. Celý výkres tam namerať, porezať ho, jak tam má byť. A potom sa pokúsim na ňoho namaľovať to slovičko, že fashion, takže ideme na to. Ináč obraz stál 4 eur, neviem, či som to vyhrala v Nisku, bol vo vypredaji, ale a kamoško mi obraz zober si, lebo ty si už dlho chcela obraz, taký veľký, dlho si písala, že či máme také dačo. A teraz konečne došli, dole chod, došli tie obrazy a sú v akcii, sú za 4 eur a rýchlo sa vypredali, i pri vstupných zverech bol ten obraz, takže som si ho zobrala. A je to takýto mega veľký obraz, je to 50x70, presne také, ako potrebujem tam, kde vlastne natáčam väčšinou videa. Takže už bude mať tam obraz. Idem to nejaké, neviem, vymerať, pomerať a takto, že... Ináč na zemi mám ešte stále bordel, pretože aj na vešiaku mám ešte stále šaty, ktoré som fotila. Pretože dneska som ukladala aj šaty, ktoré som poprala, plus šaty, ktoré mám tam, tak budem musieť podávať do skrini. Ale s tým, že potom chcem tam povešať šaty, ktoré budem natočená Bonprix, takže vešiak tu nechám tak či tak a vešiak tu bude už asi vždy, lebo ho nemám kde obložiť, takže ani zložiť nemám ho. Takže bude zatiaľ tam, alebo ho potom dám tu. Tu namiesto tých vecí, namiesto tých detských topánov, ktoré tam mám na predaj. Tak nikto sa o nich neozýva, takže naspäť ich zbalím do tašky a možno ich aj darujem. Ale nech mi to tu proste nezavadza. A tak, takže uvidím. Idem teda riešiť ten obraz, idem to... Nechytaj, nechaj Ramka. Idem to otvoriť zo zadu a uvidím, že čo ako... mi celé všetko schodilo dole. Čiže toto tam na posteľ a toto nie je sklo, to je plast. Takže tak, ale píše tu, že má to fóliu ešte na sebe, takže to ešte nechám tak. No a teraz idem podľa toho obrazu, podľa tohto tu, idem vymerať výkres. A idem vymerať výkres a orezať to a potom sa pokúsim tam namaľovať tie písmenky, že fashion. Mám to zatiaľ v počítači, budem to nejak zväčšovať cez počítač, neviem ešte ako. A keďže my nemáme tlačiareň, tak si to musím sama namaľovať. Sama vymerať. A tak, takže idem na to. Thank you.
Takže, mám to zmerané, idem to vystrihnúť a potom sa pokúsim nejak preložiť tie písmenka nejak F a tak a potrebujem si to ešte prekresliť na papier a potom si to budem dávať tu na toto a budem to obmaľovať a tak. Ja proste, ale tak, no ale deť po sebe spravku, tak som chcela rýchlo, že to spíchnem, ale tak Amelia sa mi tu natrepala, takže ona bude pomáhať. Budeš pomáhať? Nie, nie, práve najlepšie oči má spuchnuté, má červené, takže. Už aj ako kreslím. No musíte sa proste vynajsť, keď chcete obrazy. Veľké obrazy. A nechce sa vám to tlačiť, alebo nemáte kde to vytlačiť. No tak ako to vyzerá, tak je to príliš veľké, takže idem znova skúšať ďalšiu veľkosť. Idem to zmenšiť. A znova obkresľovať. Ale nevadí, teším sa na ten výsledok, ako to bude vyzerať, lebo som pozerala teraz, ktoré rozmery, ktoré mi treba. Rozmery, ktoré mi treba do toho obrazu. Tak plakát na desenino stojí 26 eur. 26 eur za tento plakát. Takže neďakujem momentálne a radšej si to vyrobím sama. A, tak takže idem si robiť ďalej. Znova. Ďalej, znova, toľko. No máme pol siedmej. A ja som ešte teraz dokončila písmenka. A idem to nejak poukladať. Nech to tam dá, jak je. Že som jej doktore pootrhovali, takže. Katastrofa, idem to nejak tam dať a môžete počuť, že vonku plače nejaké dieťa. Môj Alko pozerá rozprávku na telke a Amelka pozerá zase na počítači Raju. Ale do teraz sme sa hrali, vystrajali sme, skakali sme, bublinky sme si púšili, schovávačky sme hrali, s balónom sme sa hrali, tak preto mi to trvalo vlastne tak dlho. Takže idem skúsiť to obkresliť nejak a potom to vymaľovať, keď mi moje deti samozrejme dovolia. Že ideme na to, idem skúsiť to a potom sa vám ozviem, keď to bude hotové obkreslené, len vám dám vedieť, že koľko je vlastne hodín. No, zaostri sa. No, máme pol osmej. Prestaň, telefon. Máme... To čo robíš? Neviem, či dá, čo uvidíte. Máme pol osmej a konečne som to dokončila. Neviem, či mi telefon tak blbne, že zaostruje, ja neviem čo, proste... Máme pol osmej a teraz som dokončila písmenka, idem to teda vymaľovať a potom to dať dovnútra do ramu. Čo čaká? A môžete počuť, že za mnou deti vystrajú, takže nie, nie som sama, som s nimi. Ale už som to chcela mať konečne hotové, na to môžem si dať navrtať do steny a nech si to zavesím, takže ideme farbiť a maľovať. Máme sobotu a my ideme ku chlapcom hore a musím zajsť ku mame, že má niečo pre chlapcov. Takže ideme ešte ku mojej mame a potom pôjdeme ku chlapcom hore. Opra som ináč šere nedokončila, takže som vám ho neukázala. Dneska ho musím dokončovať. Čo? Nemám nič. Aby bol opras teda hotový, tak musím s fixkou to dokončívať, aby to bolo rovné, takže... Budem dokončovať dneska obraz. Idem dať Amke kočík vybrať a ideme ďalej.
Poď, moja, moja mačička. Moja, moja mačička. Harry Potter. Harry Potter, hej? Nie Harry Potter. Harry Potter. Harry Potter. Aj to je pre babetka. Báje. Harry Potter. Bábetko, bábetko, bábetko. Ona je, však má len rok, čo ty chceš od nej. Amelia je bábetko. O mesiac bude mať dva. Amelia je bábetko. Nie? Konečne doma. 9 hodín alebo pol 9 sa mi zdá, neviem to. Pol 9. Idem presunúť krevety do veľkého akvária, lebo vraj bez kyslíka dlho nevydrží, takže ich musím potresovať do veľkého akvária. Nemám ešte dokončený obraz. Amka zaspala na šťastie po ceste. Olko pozerá momentálne rozprávku. A ja pozerám tiež Encanto a idem teda potresovať ryby. Či krevety. A potom si dopozriem rozprávku a obraz budem dokončiť asi až zajtra. Nechce sa mi dneska už to nejak špárať, takže až zajtra. Takže tak. A dneska som to veľa nenatočila, bo som nechcela natáčať veľmi, aby... Chcela som si to učiť s chalanmi, že sme proste tam, že opekáme, že sa zabaviame, že oni sa hrajú a tak, takže som veľmi to nenatáčala. Takže... Idem teda popresovať krevety a pomýjať malé akvárium a pořešiť obraz. Máme nedeľu, idem dokončiť obraz. A budeme dneska celý deň doma, kde sa mi nechce. Deti sú zlé, nervózne, takže budeme doma dneska. Ideme nikde. Idem sa pokúsiť dokončiť ten obraz bez toho, že by to ty nehváci mi tu chodil. No máme pol tretie, ja idem podkladať rady, ktoré som umila. A idem urobiť pečeň dneska. Budeme mať pečeň s rýžou aspoň trošku, lebo vôbec nemám chudiec. Ale musím kvôli deťom niečo variť. A našla som v chladničke pečeň, takže idem urobiť pečeň s rýžou na cibuľke. A... Tak, obraz som ešte stále nedokončila, ešte sa mi podarilo poťapkať tam s černou farbou, takže ako paráda. Čakám, kedy to vyschne a dokončím to neskôršie, len katastrofa nemá nesť. A rozmýšľam, že či tie okraje neurobím s fixkou nejakou čiernou, alebo čo, aby to bolo pekne a sa na to vypodím, že s farbou. Takže idem variť a potom vám ukážem, že čo som zatiaľ na obraze dokončila a ako som to... to stalo, povedzme. No a mám uvarenú pečeň a rýžu. Idem nakrmiť deti a budeme pozrieť medzi tým rozprávku a potom sa najmä, lebo som hladná ako bok. Máme 9 hodín. Ja idem s deťmi pozrieť rozprávku a ideme spať, lebo som mega unavená. Zajtra chcem ísť fotiť do obedu a potom pôjdeme ku chlapcom, lebo Olko od rána len húči, že chce ísť ku chlapcom, takže pôjdeme tam. A dneska tu pršalo, takže veľmi som nechce ísť. No a idem vám ukázať obraz. Idem vám ukázať obraz, ako to zatiaľ vyzerá. No, takže vyzerá to zatiaľ takto. Počkaj, zajtra si musím kúpiť čiernu nejakú fixku a domaľovať toto tu všetko, lebo to je proste dokrivá. Áno, pôjdeme do stárky. A všetko to je dokrivá a tak aj toto F-ko, ako nevyzerá k strede grubnej. Takže, počkaj, takže tu musím nejak dorovnať s tou fixkou, musím nejakú kúpiť centrofixu alebo niečo, neviem, aby som to normálne domaľovala s farbami a s týmito akrylovými, už som tam obchala aj fixku, aby som to nejak porobila, ale
proste není to hromné. Ešte je tu mi kidlo, kade, tade, takže budem musieť ešte bielú temperku, chalene mu zobrať do školy. A my sa domaľovať. Domov. Hej, domov. A musím to nejak domaľovať, aby to proste bolo dobre. Takže tak. Myslela som, že dneska pre vás natočím video s Bonprexom, hol, ale sestra ešte na nejakú plavbu na Širov, tak som nenatočala nakoniec. Nič, lebo kolo deti proste sa nedá, to hučí, to beha, to skáče. Takže to musím nejak odložiť, dokedy proste nepojdu ku sestre, aspoň na chvíľku, na hodinku dve, alebo vonku s nejakou susedkou kamoškou. Odlož to, kde to bolo. Odlož to. No, odlož. Takže tak. No a to je pre dnešok všetko. A pre tohto týždňa je vlog všetko, takže majte sa pekne. A ak sa vám tohto týždňa vlog páčil, tak dajte mu like. A ak ste tu poprvýkrát a nepatrite ešte do našej rodinky, tak kliknite na odber a maličko zvonček, ktorý vás automaticky pozorne, že nové video je na svete. No a nezabudnite ma sledovať aj na sociálnych sieťach, ako Instagram, Facebook, TikTok a môj blog. A to je fakt radšie všetko, lebo Oliver sa mi tu trepe holiť, takže majte sa krásne a čau. Ďakujem.